Vítajte pri dnešnom prehľade zaujímavostí z finančných trhov. Jerome Pavel avizuje, že Fed začne znižovať sa zby skôr, než sa dočka želaných 2%. Google plánuje svoju najväčšiu akvizíciu v histórii, no a Apple je na novom maxime. Aj o tom všetkom, ale nielen len o tom v tomto prehľade. S&P 500 včera vstúpilo 0,28% a vstúpil teda do nového týždňa, kladne rovnako ako Nasdaq, ktorý vstúpilo 0,4% a Dow, ktorý vstúpilo vyše 0,5%. Naďalej sa a nadväzuje tým na záver minulého týždňa indexu Russell 2000, ktorý začlenuje alebo teda zahrania menšie verejne obchodované firmy v USA, ten stúpol o 1,8%. Čiastočne možno vysvetlím aj v tomto videu, prečo tak teraz rastie. Európske trhy Zatiaľ na úvod nového obchodného dňa v červených číslach a pomerne výrazne uvidíme, ako to bude. V nasledujúcich hodinách na azijských trhoch sme videli mierny rast Nikkei v Japonsku a Kospi v Južnej Koreji, kým sme videli prepad alebo vidíme oslabovanie Hangshengu, Hongkongského indexu a menej výrazné pohyby na čínskych pevninských trhoch. Trhoch. Poďme sa pozrieť detaľnejšie na najzaujímavejšie správy predošlých 24 hodín. Akcie Apple si za posledné 3 mesiace pripísali vyše 40 rast. rást. Medzi tým v Goldman Sachs zaradili akcie Apple medzi odporúčané nákupy, čím opäť podporili ten už teraz dosť pozitívny sentiment, ktorý sa týka Apple. No a k tomu sa pridala aj spoločnosť Loop Capital, ktorá zvyšila rating akcií Apple, označila ich ako vhodné na nákup s očakávanou cenou za jednu akciu Apple okolo 300 dolárov, pričom aktuálna cena akcie je okolo 234 amerických dolárov podľa uzatvorenia po včerajšom obchodnom dni. Takže v prípade Apple sa zlepšuje ten sentiment nepochybne už potom dosť výraznom raste za posledné 3 mesiace. Kvartálne výsledky včera zverejnila spoločnosť Goldman Sachs a akcie stúpli po ich zverejnení o 2,57%. Táto investičná banka z Wall Street prekonala odhady v čistých príjmoch, v príjmoch z FICC, to sú zisky z obchodovania s finančnými inštrumentmi, ako sú dlhopisy, meny, komodity a akcie. A jej spravované aktíva boli tiež vyššie, než sa predpokladalo. Okrem toho čistý úrokový príjem výrazne prevyšil očakávania, ten bol až na úrovni okolo 2,24 miliardy versus 1,47 očakávaných. Akcie Nike naopak výrazne oslabujú a sú najnižšie od úrovní, na ktorých boli počas najhoršej fázy COVID-19, alebo teda toho pandemického obdobia. Uh, prispieva k tomu najmä horší odhad uh, týkajúci sa uh, tržieb najky, ktoré by mali klesať a podľa odhadov firemného manažmentu by tento trend mal pretrvávať až do roku 2025. Tak dajte vedieť prípadne, že či uh, vám najky príde potom uh, atraktívnejšie spoločnosť pri týchto prepadoch alebo sa radšej držíte týchto uh, akcií uh, ďalej. Očakávania nižších rokových sádzieb hrajú dokrát tomu indexu, ktorý som spomínal Russell 2000, spravil raz ďalších uh, 1,8% po zverejnení dát, ktoré sa týkajú inflácie. Vstúpolo 3,5% minulý týždeň. Je to index, ktorý teda pokryva tých 2000 menších verejne obchodovaných firiem v USA plus minus. No a ten za posledných 7 dní posilnil o takmer 10%. No a ten dôvod, Marek Nemky to včera pekne vysvetloval v tom našom rozhovore, ktorý tiež nájdete na tomto YouTube kanáli Tunak, vlastne tento rozhovor s Marekom tak vysvetlil, že množstvo spoločností v tomto indexe je výrazne viac zadlžených než napríklad spoločnosti na čele S&P 500 či Nasdaq. No a to, že sa očakáva, že ten úrokové sadzby pôjdu nižšie tento rok po zvernení tých inflačných čísel, to hrá dokárať práve týmto zadlženejším spoločnostiam, že te, tie, ich podmienky pre podnikanie budú vhodnejšie alebo lepšie a preto ten trh trochu obracia viac pozornosť na tie nižšie e, kapitalizované spoločnosti v USA alebo teda ktoré sa obchodujú na amerických burzach. Takže Russell 2000 sa teraz darí, on vlastne od tých historických maxim je vzdialený už vyše 650 dní, čo je tuším, že tretie najdlhšie obdobie, počas ktorého nevie dosiahnuť nové ATH v histórii. Poďme ďalej. Stavky na prepad technologických akcií sa podľa Kobiesi Letter naozaj neoplatili v druhom štvrti roku a investorov, tých, ktorí teda šortovali tieto technologické akcie to stálo vyše 22 miliard dolárov najviac prerobili na šortovanie informačných technológií, vyše 15 miliard na druhom mieste sú komunikačné služby naopak tí šortcelery zarobili pri šortovaní sektora priemyselných podnikov 7,6 miliardy dolárov a zdravotníctva 6,9 miliardy dolárov, každopádne proti technologickým akciám sa im neoplatilo a urobili na tom veľké straty z Číny prišiel zaujímavý údaj, údaj, ktorý sa týka predaja existujúcich domov medziročne uh, ich ceny klesli o takmer 8%, kde o najväčší skles tamojších cien nehnuteľností v histórii Číny, čo je teda naozaj obrovský, obrovský o, prepad. Kým sa dostaneme k ďalším správam, tak o, jeden tip pre vás, ak ste náhodou na XTB, alebo to plánujete, môžete teraz využiť letnú referál akciu a dostať sa k odmene 15 až 150 eur, podľa toho, aký budete aktívny. Funguje to tak, že cez referál program XTB môžete odkazať vášho kamaráta na XTB a ak sa tam zaregistruje a vy splníte tú podmienku, že budete mať na XTB otvorený a overený účet, tak by ste mali dostať odmenu teda za toho vášho priateľa 15 eur a aj on dostane 15 eur na XTBčku. A, a, a je to... Teda taká zaujímavá odmena prakticky za nič, ak budú splnené všetky tie podmienky. Ono je to detálnejšie popísané ako na to v tomto článku uh, na ftnews.sk. Naozaj veľmi jednoduché, ale ja vám prípadne ukážem krátke video, ktoré ukazuje, ako v aplikácii XTB môžete pozvať vášho priateľa, ak viete o tom, že by mohol mať záujem a môžete teda získať takúto zaujímavú odmenu. Takže len v rýchlosti to pustím. kliknete v appke dole na tie tri bodky. A kliknite na odporučiť priateľa. Uh, kliknite na pozvať priateľov skopirujete si ten inline link a ten pošlete vašemu priateľovi a ten ak sa tam teda zaregistruje a prejde tým procesom overenia totožnosti, uh, myslím, že by tam mal asi aj nejakú menšiu čiastku minimálne vložiť, tak potom dostane odmenu on a aj vy a môžete takto pozvať až 10 priateľov. Je to tu tak detálnejšie na webe FT News SK a ak chcete náhodou podporiť aj moju tvorbu tak to môžete spraviť uh, tak že ak náhodou chcete na XTB si vytvoriť účet tak v popise každého videa dole nájdete aj affiliate link mňa, ako zaujalo ma respektíve FT News SK, takže môžete tieto linky použiť a tým prispiejete aj tvorbe tohto obsahu a portalu FT News SK. Poďme ďalej. Fed nebude čakať na 2% infláciu, kým začne znižovať úrokové sadzby. Povedal to samotný šéf Fedu, teda americkej centrálnej banky Jerome Powell počas ekonomického klubu podujatia, ktoré sa konalo vo Washington DC. Povedal, že monetárna politika funguje so dlhými a rôznorodnými oneskoreniami, čo znamená, že ak by Fed čakal, kým inflácia klesne až na cieľovú úroveň, čiže tie 2%, mohlo by to viesť ešte k tomu, že poklesne tá inflácia ešte nižšie, lebo jednoducho tie mlyny, tak povediať z toho Fedu, tá ich prísna monetárna politika Mel je trošku pomalšie a to znamená, že aj veci, ktoré robia teraz, sa môžu reálne prejaviť v tej ekonomike až o pár mesiacov. Čiže aj tá prísna politika Fedu napríklad pred pár mesiacov sa môže odzrkadlovať v poklase inflácie až teraz. Ešte citujem Jeromeho Pavela. Ak čakáte, kým inflácia dosiahne 2%, pravdepodobne ste čakali príliš dlho, pretože súčasné sprísnenie politiky bude mať stále účinky, keď, ktoré môžu infláciu znižiť pod 2%. Preto Pavel povedal vlastne, že oni pokiaľ ide o znižovanie sadzieb hľadajú, len väčšiu dôveru v to, že teda tá inflácia ide správnym smerom netreba, aby bola na 2%. To opäť naznačuje z tých slov Pavela to, že Fed sa už pomaličky chystá na prvé zniženie sadzieb. Keď sa pozrieme na data od FedWatch, tak môžeme vidieť, že aktuálne už 100% investorov počíta s tým, že prvé zniženie sadzieb nastane v septembri z toho 87%, počíta so znižením o 25 bodov a zvyšok teda okolo 13% až o 50 bodov. No a najzaujímavejší asi tento pohľad, ako by mohli sacby vyzerať na konci roka, čiže 18. decembra, kedy bude posledné FOMC. A tam vidíme, že vlastne len 3% investorov očakávajú, že sadzby budú znižené len o 25 bodov. 33% investorov očakáva, že budú znižené o 50 bodov, čiže aspoň 2 Krát a zvyšok, čo je vyše nejakých 63%, tak oni očakávajú, že tie sadzby budú zvýšené 3 krát alebo dokonca viac, tomu verí 7%. Ale minimálne 3 zniženia sadzieb očakáva viac než 63% investorov, čo by znamenalo teda 3 zniženia po 25 bodov alebo jedno 25 bodové a potom 1 pol bodové, alebo teda o 0,5%, čo by dostalo teda tá sadzby do rozsahu 4,5 až 4,75%. Také sú aktuálne očakávania investorov, potom čo povedal Jerome Powell včera v tom Washingtone, kde ešte povedal, že tvrdé pristanie Ameriky ekonomiky aktuálne nie je pravdepodobné, čiže také tie, dá sa povedať, optimistické vyjadrenia šéfa americkej centrálnej banky. No a na záver ešte zmiením spoločnosť Google. Tá podľa najnovších správ zvažuje akvizíciu kyberbezpečnostnej firmy WIS za 23 miliard dolárov. Ak by sa to udialo, išlo by o najväčšiu akvizíciu Google vôbec v, obec, v histórii. WIS bola pritom založená len v roku 2020 pod vedením generálneho riaditeľa Asafa Rapper. Porta však dokázala rásť zavratným tempom, pričom maji zvažovala vstúpiť už na burzu s trhovou kapitalizáciou 13 miliard dolárov. Teraz ju chce teda Google podľa všetkého kúpiť. Oni sa zameriavajú na služby cloudovej bezpečnosti, ktoré poskytujú komplexné prehľady o cloudovej aktivite, čo je pre veľké firmy s rozsiahlými výpočtovými zdrojmi mimoriadne atraktívne. Google pred dvoma rokmi kúpila aj kyberbezpečnostnú firmu Mendian za 5,4 miliardy dolárov a prejavil záujem podľa najnovších správ alebo podľa správ za posledných dní aj predajcu softveru HubSpot. Sien by si však informovalo, že tieto diskusie o kúpe HubSpotu vraj trošku ochladli, ale WIS môže byť ďalšou veľkou akvizíciou spoločnosti Alphabet, respektíve Google, lebo Alphabet je vlastne tá značka, pod ktorou oni vystupujú na akciovom trhu a začlenuje to teda všetky tie produkty Google a iných cerských spoločností. Toľko na záver dnešnej rubriky Trhy dnes, ak ste sa dozvedeli niečo nové, díky za like, díky za odber a vidíme sa opäť zajtra. Ahojte.